No, toto je tiež veľmi pekný obrázok. A je to, nazvime to možno taká akoby lúčko, parčík. Na obrázku vidím jazierko, cez ktoré ide drevený mostík, taký malý. Je v obručíkovom tvare. Je tam všade plno kvetov. Na strome sú asi to je čerešňa, pretože sú tam rozkvitnuté také rúžové listočky. A v tom jazierku plávajú kačičky. A okrem toho sú tam ešte všade lekná, tiež pekne rozkvitnuté, takže pravdepodobne je jar. Ten most je drevený, taký už trošku starší, taký schátralejší. Svieti krásne slniečko, obloha je úplne bez mráčika a sa mi zdá, že v pozadí sú letiace vtáky. Neviem rozlíšiť, aký druh. A ešte tam vidím niečo v tráve, ako keby tam bol nejaký zajačik alebo také čosi. Voda je úplne tichá, bez pohnutia, žiadne vlnky na nej nie sú, takže asi nefúka vetrík. A to je asi všetko, čo tam môžem popísať.